raz jedna trieda, v tej triede bola krieda. To je pamäť. No, pozor, to sú už desiatky rokov od vtedy, čo som ja opustil tieto priestory, o ktorých sa zmieňuje ono básnické dielo. Priestory triedy. A mal som možnosť pozorovať ich z dvoch strán. Nie len z lavice, ale aj spoza katedry. V takejto podobnej lavici som sa poprvý raz dozvedel, že okrem tej našej triedy a tých tried susedných sa niekde vyskytuje aj robotnícka trieda. Teda pravdu povediac, nikdy som sa presne nedozvedel, kde konkrétne sa nachádza a kedy ju vlastne tí robotníci navštevujú. Ale vraj existuje dodnes. Tu sme sa deň čo deň schádzali, chvíľami sa učili, chvíľami triedili papier do zberu a medzi tým sa prechádzali po chodbe s desiatou v ruke. A potom hneď v družine pri obede nám zase hovorili, že rozprávať pri jedení by sa nemalo, rozptýľovať tiež nie a chodiť už vôbec. Tešili sme sa na triednické hodiny, lebo na nich sa neučilo a teda ani neskúšalo. Ale aj na iné, menej stresoidné predmety, ako boli hudobná výchova, telocvik, občianská výchova. Vlastne, nie, moment. Tu som už ja nezažil, ale zbadali sa a zaviedli ju potom pre naše decká, lebo vraj triedny boj sa ešte zďaleka neskončil. Tí, čo boli najmenej tak o triedu lepší od ostatných, pokračovali potom na škole strednej, dokonca na vysokej, nebudem tajiť, patril som medzi nich a ako keby nestačilo, po absolvovaní som začal chodiť do školy znova. Ale už ako učiteľ, dokonca ako triedny učiteľ, s triednou knihou a ukazovadlom, proprietami, ktoré mali jedinú úlohu odlíšiť ma od ostatného triedneho kolektívu. Vagónom tretej triedy som denne cestoval z Bratislavy do Zohoru a Malaciek a odtiaľ potom autobusom asi tak 12. triedy do cieľovej stanice Gajary. Myslel som si nadúpaný Makarenkom, že som trieda, no ale len do tej chvíle, viete, keď som zistil, že s mojím platom 1100 hrubého som zaradený asi tak do platovej triedy 0, ak nie minus 2. No a potom už pre mňa zazvonilo na chodbe naposledy a už tie dejiny, ktoré sa prepisovali asi 10. raz v rozličných školách a triedach, tak činili bezo mňa. Už sa potom mohlo dokonca učiť aj po anglicky. Mohlo sa prezradiť, že Valašskú Belú oslobodili a rozkradli Rumuni, lebo hru si už mali nakradnuté. Ono totiž na národnej triede v Prahe sa vtedy čosi udialo a nastala vážna chvíľa pre všetkých kantorov, ktorých najťažšou úlohou bolo naučiť Slovákov, čo si počať so slobodou. Vysvetliť tomu svojmu obecenstvu, kamže sa podiela tá naša obľúbená stredná trieda. A pripraviť ich na to, že z tých zvyšných dvoch tried z bohatlíkov a chudákov, tak či onak po krátkom čase zostane len tá jedna, keďže z bohatlíci sa hombe po ešte väčšom bohatstve zrejme vyzabíjajú. A na chodbe znie zvonec, aj tej našej dnešnej téme trieda je koniec.